tak my sa trošku ospravedlňujeme za nejaké technické detaily na tomto našom vysielaní. Takže, dámy a páni, pekný podvečer želám. Dovolte mi, aby som vás privítal na našom takom prvom tohtoročnom alebo koncoročnom slede webinárov, ktoré robíme v rámci našej siete, ktorá sa volá Slovenské športové inovačné centrum. Slovenské športové inovačné centrum je platforma, ktorá má zámer združovať informácie ohľadne aplikovania technológií a digitálneho sveta do športu. A dnešný webinár venujeme tej také veľmi aktuálnej téme, ktorá sa profiluje na aspekt umelej inteligencie a jej regulácie a perspektívy v športe. Je mi veľkou cťou, že dneska tým hlavným speakerom a prezentátorom je pán doktor a inžinier Miroslav Chlípala, PhD, skutočne veľký slovenský expert na túto oblasť a budem veľmi rád, keď vám poskytne veľmi veľa nových informácií, lebo sa tomu odborne venuje. A poprosím z takých technických vecí, ak by ste otázky mohli, ak máte záujem, potom prezentovať prostredníctvom chatu. Ja len na úvod mi dovolte len povedať niekoľko malých slov, či je to SportsTech. Vlastne to, ako som spomenul, aplikovanie technológií športových do oblasti či už výkonnostného športu, podpory fanúšikov, riadenia športu a tej podstatnej časti športu pre všetkých. Cieľom našej platformy, ktorá združuje tie zaujímavé entity, ktoré majú aplikovanie v športe v technologickej časti, je dávať dohromady subjekty, dávať dohromady informácie a celé to portfólium v rámci slovenského inovačného ekosystému vnímame v rozmeroch, ktoré tu je odprezentované, to znamená od inovačných spoločností a nakoniec konečných užívateľov, či to športové entity, alebo subjekty, ktoré sa touto oblasťou zaoberajú. Kratulinko, športové inovácie, ten ekosystém aj na Slovensku je v zásade veľmi pestrý, veľmi rôznorodý a tu zobrazujeme ten charakter športových inovácií ako takých, ktoré sa do tejto celej oblasti vedia zapájať. Činnosť našej platformy je teda okrem know-how aj integrácia subjektov. My sa podieláme na niektorých európskych projektoch, máme veľmi veľa partnerov v zahraničí, sme členmi európskej a svetovej podobnej platformy športových technológií a takisto sa snažíme dávať networking, aby slovenský šport mal tie technologické zázemia vyvinuté a takisto aj nové technologické veci, ktoré sú. A čo sa týka prenosu znalosti a informácií, tak to je presne tá dneskajšia oblasť. Tak ja si dovolím teraz odozdať slovo aj obraz pánovi doktorovi Miroslavovi Chlípalovi, aby nám o tej našej téme umelej inteligencie povedal čo najviac. Takže Mirko, nech sa páči. Dobrý deň. Martin, ďakujem za slovo. Dúfam, že ma všetci vidíte, počujete. Poprosím vás, ak je všetko v poriadku, zdvihnúť ruku. Ďakujem. Tak sme si oskúšali aj takúto interakciu. Máme možnosť používať funkciu chat. Ja som vám do nej napísal moju prvú informáciu. Dobrý deň, ak máte akúkoľvek otázku, pokojne sa pýtajte alebo zdvihnite ruku aj počas mojej prezentácie. Moja dnešná prezentácia má byť hlavne odborná, ale interaktívna a praktická. Čiže ak niečomu nerozumiete alebo hovorím rýchlo alebo chceli by ste nejaké upresnenie, kľudne sa pýtajte. Na to som tu, ja som tu dnes pre vás. Takže ja si nazdielam moju
prezentáciu, skôr ide o nejaký podklad. Aby som mohol vlastne moje myšlienky mať ukotvené aj v nejakom základnom grafickom zobrazení. Takže ešte raz ďakujem Martinovi a Centru za pozvánku a rád by som odprezentoval tému, ktorú sám som ešte na začiatku tohto roka nevedel, že bude taká dôležitá a podstatná aj v oblasti práva. Ja dnes a úprimne s rukou na srdci budem hovoriť o právnych aspektoch umelej inteligencie a jej perspektívach v športe. Nebude to technická prednáška, nebude to technický vstup, nebude to teoretický vstup, ale budú to navnímané súvislosti možno v takých troch základných oblastiach. Najskôr vám poviem také základné informácie o podstate právnej regulácie umelej inteligencie, ako ju vlastne uchopiť, tú reguláciu, a či sa dá vôbec regulovať umelá inteligencia a čo je jej cieľom. Potom si povieme o nejakých všeobecných rizikách spojených s používaním nástrojov a systémov umelej inteligencie. A nakoniec sa budeme venovať konkrétnym, reálnym a aktuálnym spôsobom uplatňovania nástrojov a systémov umelej inteligencie v športe a vrátane toho bude aj krátka, praktická, reálna ukážka práce s ChatGPT v súvislosti so športom. No. Sľúbil som ten krátky vstup týkajúci sa regulácie. Asi vnímate, že Európa alebo Európska únia je ten prvý hráč, ktorý sa rozhodol, že bude nejakým spôsobom regulovať umelú inteligenciu. Tá regulácia sa má diať prostredníctvom nariadenia Európskeho parlamentu a rady, ktorý sa volá Akt o umelej inteligencii. Tu by som chcel upozorniť na takú jazykovú súvislosť. Európska únia v poslednej dobe moderne nariadenia nenazýva nariadeniami, ale nazýva ich aktami. Doslova je to z anglického act a my ho môžeme prekladať do slovenčiny buď ako akt o umelej inteligencii, alebo by sme ho tiež mohli prekladať ako zákon o umelej inteligencii. Ja sa zámerne vyhýbam pojmu zákon o umelej inteligencii, lebo zákony na Slovensku prijíma len a výlučne Národná rada Slovenskej republiky. Čiže aby nedochádzalo k nepochopeniu, či teda ide o reguláciu slovenskú, alebo ide o reguláciu európsku, budem radšej používať ten otrocký preklad, akt o umelej inteligencii a vyhnem sa tomu pojmu zákon. Tým vlastne zdôrazňujem to, že nejde o lokálnu reguláciu, lokálnu v zmysle slovenskú reguláciu, ale ide o reguláciu na úrovni Európskej únie. Dobre? Čiže aby vás to nemýlilo, to je pre vás informácia. Hovoríme o regulácii európskej, ktorú preto nazývam akt o umelej inteligencii. Tento návrh pripravila Európska komisia v apríli roku 2021, ale ten proces prijímania je pomerne zložitý, nechcem vás ním zaťažovať. Dôležité je vedieť, že k návrhu aktu sa vyjadruje rada, ktorá tak urobila presne pred rokom, ktorá ako keby mala už určité pripomienky k tomu prvotnému návrhu, ktorý predložila komisia.
Čiže rada už mala pripomienky, čiže vzniklo, akože máme prvý pôvodný text a vznikol ďalší text už s pripomienkami rady. Keď si všimnete ten dátum, bolo to tesne potom, ako sa na svete objavil ChatGPT. ChatGPT prišiel v novembri 2022, čiže rada už vo svojich pripomienkach reagovala aj na existenciu ChatGPT. Následne máme ešte tretieho hráča, ktorým je Európsky parlament a ten predložil svoje pripomienky v lete, pred letnými prázdninami. Čiže pred letnými prázdninami tohto roku sme mali ako keby 3 návrhy aktu o umelej inteligencii. Pôvodný návrh Európskej komisie, ďalší návrh alebo pripomienky k návrhu zo strany Rady a v lete pripojený návrh alebo pripomienky zo strany Európskeho parlamentu. Začali sa intenzívne trojstranné rokovania, ktoré mali vyvrcholiť v decembri tohto roku, ktoré mali vyvrcholiť minulý týždeň, alebo teda pred 2 týždňami. A očakávalo sa, že či dôjde, to sa volá tzv. Predbežná dohoda, v tzv. Politickej zhode medzi týmito 3 hráčmi, medzi komisiou, radou a parlamentom, a ak dojde k tej zhode, k tomu kompromisu, ako bude ten akt vyzerať. A to sa naozaj podarilo, čiže 9. decembra, čo bol ako keby posledný moment, kedy sa dalo dojsť k takejto dohode, lebo možno viete, možno nie, ale na budúci rok v lete budú voľby do Európskeho parlamentu. Čiže ak by sa nepodarilo vyrokovať tú kompromisnú dohodu ohľadom aktu, pravdepodobne prijatie aktu a prijatie regulácie umelej inteligencie by v Európskej únie bolo zase odsunuté na ďalekú budúcnosť. Čiže pre nás je dôležité, že máme nejakú predbežnú dohodu o regulácii umelej inteligencie v Európskej únii a teraz sa očakáva, že cca 2 mesiace sa bude dočisťovať ten text, technikálie ohľadom legislatívneho textu a tak ďalej a tak ďalej. Čo je dôležité povedať, a poďme sa pozrieť teraz k tej podstate. Ako regulovať umelú inteligenciu a prečo regulovať umelú inteligenciu? Toto poviem v zásade, že nie je správna otázka. Akt o umelej inteligencii nereguluje umelú inteligenciu. Akt o umelej inteligencii má 2 ciele. Prvý cieľ je zabezpečiť dodržiavanie základných práv, zabezpečiť bezpečnosť a tzv. Demokratické hodnoty, alebo niekedy označované ako hodnoty Európskej únie. Čiže cieľom regulácie je na jednej strane dodržiavanie základných práv a na druhej strane je podporiť inovácie a rozvoj umelej inteligencie v celej Európe. Čiže máme 2 ciele. Ochrana základných práv, čiže to je ochrana toho nášho občana, toho Európana, ktorý má garantované a je zvyknutý na určité svoje práva, ale na druhej strane zároveň byť aj akcelerátorom toho, aby sme pomohli inovátorom v oblasti umelej inteligencie, aby sme zabezpečili konkurencieschopnosť Európskej únie, podnikov Európskej únie, najmä vo vzťahu k Spojeným štátom a najmä vo vzťahu k juhovýchodnej Ázii. Lebo v Európe nemáme giganty, nemáme veľké spoločnosti, ako je
napríklad Google, Microsoft, Samsung, Apple a ďalší veľkí hráči. Čiže Európska únia musí aktívne podporovať vývoj. A to je vlastne aj ten kruh, ktorý sa uzatvára, že keď podporujeme inovácie, tak to môžu byť aj inovácie nielen v typických oblastiach, ako sú, ja neviem, letecká doprava, automatizácia, zdravotníctvo, ale je to aj podpora v iných segmentoch, medzi ktorými môžeme zaradiť aj šport, alebo teda športové aktivity v tom najširšom zmysle slova. Dobre? Takže toto si prosím uvedomte. Nie je cieľom regulovať umelú inteligenciu kvôli tomu, aby sme regulovali umelú inteligenciu. Nie. My chránime práva, na ktoré sme ako Európania zvyknutí a zároveň podporujeme inovácie v rámci umelej inteligencie. Ako regulovať túto oblasť, aby sme naplnili stanovené ciele? Tá myšlienka je geniálna, je jednoduchá. Prvá vec je, že si musíme zadefinovať. Čo si musíme zadefinovať? Zadefinovať si musíme nie, čo je to umelá inteligencia, ale definujeme tzv. Systém umelej inteligencie. Dobre? Čiže toto je veľmi dôležité si uvedomiť, že alebo ak budete niekoho počuť hovoriť o tom, že akt reguluje umelú inteligenciu, no tak nevie, o čom hovorí. Lebo akt reguluje systémy umelej inteligencie. Dobre? Čiže to je dôležité. Samozrejme, tá diskusia o tom, ako zadefinovať systém umelej inteligencie, sa práve v tých trojstupňových rokovaniach diskutovala. Ja mám pripravenú aj informáciu, kam sme sa dostali dnes. O chvíľočku poviem. Čiže to je prvé východisko. Zadefinujme si systém umelej inteligencie. Druhé východisko je, ak systémy zadefinujeme, keď ich chceme nejakým spôsobom regulovať, musíme ich zaradiť podľa nejakého kritéria. Musíme si nájsť kritérium, podľa ktorého budeme tie systémy triediť a regulovať. A to kritérium je riziko pre základné práva. Ak si pamätáte, 2 slajdy dozadu som hovoril o tom, že účelom regulácie, alebo teda cieľom regulácie je ochrana občana, jeho základných práv, jeho bezpečnosti a demokratických hodnôt, alebo teda hodnôt Európskej únie. A to je práve ten prvok, na základe ktorého budeme triediť systémy umelej inteligencie. Čiže na začiatku bolo stanovené, že vytvoríme 4 kategórie. Také systémy, ktoré predstavujú minimálne riziko pre základné práva. Kategória systémov, ktoré predstavujú obmedzené riziko. Budeme ich musieť nejakým spôsobom regulovať. Tretiu skupinu budú tvoriť systémy s vysokým rizikom pre základné práva a tie budú prísne regulované. A štvrtú skupinu budú tvoriť také systémy, ktoré sú nositeľmi nepriateľného rizika pre základné práva a budú zakázané. Dnešné nastavenie je také, že podstatná časť systémov umelej inteligencie patrí do kategórie s minimálnym rizikom alebo obmedzeným rizikom. Čiže tých sa regulácia až tak zásadne týkať nebude. Bude sa týkať, alebo podstatná časť toho aktu, ktorý hovorí o regulácii, sa bude týkať systémov s vysokým rizikom. Samozrejme, ak je tam nepriateľné riziko, tie sú zakázané, nie je čo regulovať, sú zakázané. Maximálne môžeme hovoriť o nejakých výnimkách, ale to je všetko.
Samozrejme, druhá časť zákona bude hovoriť o podpore inovácií a to je zaujímavé aj z hľadiska športového sveta. No, poďme si povedať príklady, aby sme neboli iba teoreticky, aby sme neboli iba, môžeme povedať, aby sme sa trošku zreálnili. Čiže prvá vec je napríklad systém s minimálnym rizikom je umelá inteligencia, ktorá je nasadzovaná v počítačových alebo vo videohrách. Dobre? Čiže tam nie je dôvod, prečo regulovať umelú inteligenciu alebo systém umelej inteligencie ako taký. Máme potom príklady systémov s obmedzeným rizikom, napríklad umelá inteligencia vo filtroch na sociálnych sieťach, personalizované reklamy alebo chatboty. Tá základná myšlienka je, že v takýchto prípadoch mám byť ako užívateľ informovaný, že vážený užívateľ, interaguješ s umelou inteligenciou. Interaguješ so systémom umelej inteligencie. Je na tebe, aby si sa rozhodol. Chceš pokračovať ďalej? Tak môžeš. Ak nechceš, odíď. Ale dôležité je, že mám tú informáciu a ja sa rozhodnem, že či budem alebo nebudem pokračovať. Ďalšou oblasťou sú samozrejme vysokorizikové systémy umelej inteligencie. To sú také, ktoré sú nositeľmi rizika pre základné práva. Čiže umelá inteligencia s biometrickým rozpoznávaním, čiže biometrické rozpoznávanie tváre v reálnom čase na diaľku je režim, ktorý môže byť problematický a preto musí byť prísne regulovaný. Akým spôsobom to samozrejme ten akt rieši, ale to teraz nie je dôležité. My ideme po tých podstatných veciach. Umelá inteligencia v doprave, samozrejme, autonómne vozidlá, letecká doprava, medicínske zariadenia, ale aj taká možno úsmevná oblasť, ale veľmi dôležitá, sú výťahy. Umelá inteligencia vo výťahoch takisto patrí do skupiny systémov s vysokým rizikom. No a nepriateľné riziko sú všetky systémy, ktoré slúžia napríklad na sociálne skórovanie občanov, alebo ktoré nabádajú, ktoré majú funkciu, povedzme, podprahového vnímania a nabádajú, povedzme, deti, hračka s umelou inteligenciou, ktorá nabáda deti k nebezpečnému správaniu. Takže to sú príklady systémov, ktoré budú v rámci Európskej únie zakázané. Prečo? Lebo predstavujú nepriateľné riziko pre základné práva, bezpečnosť a demokratické hodnoty, na ktorých naša spoločnosť v Európe stojí. No, aby som túto časť regulácie zakončil, tak vrátim sa k tomu pojmu definície. V súčasnosti, teda v zmysle tej predbežnej dohody platí, že systém umelej inteligencie bude mať rovnakú definíciu, akú predkladá aj OECD. Dobre? Čiže Európa nebude mať vlastnú definíciu systému. Ideme podľa definície, ktorá platí pre všetky vyspelé ekonomiky. Tým pádom zabezpečujeme porovnateľnosť a by som mohol povedať ako keby kompaktnosť s ostatným vyspelým svetom. A čo je dôležité, je potrebné nájsť nejakú hranicu, samozrejme ľahšie sa to hovorí, ako realizuje, kde jasne odlišíme systémy umelej inteligencie od tzv. Jednoduchých softvérových systémov. Takže toto je také úvodné okienko do problematiky regulácie. Ja len zhrniem, aby sme mali istotu, že sme pochopili tú podstatu. Čiže neregulujeme umelú inteligenciu preto, aby sme ju regulovali, ale máme dva ciele. Ochrániť
základné práva občana únie a druhým cieľom je podporiť inovácie, podporiť podniky, malé a stredné podniky v Európe v oblasti inovácií týkajúcich sa umelej inteligencie. Ako to dosiahnuť? No dosiahneme to tak, že zadefinujeme systém umelej inteligencie. Tá definícia je shodná s tým, čo považuje za umelú alebo za systém umelej inteligencie vyspelý, rozvinutý svet. A zároveň máme hodnotiace, alebo teda to kritérium, ktoré rozdelí systémy, a tým kritérium je riziko pre základné práva. A podľa toho máme skupiny alebo skupiny s nízkym rizikom až po vysoké riziko, respektíve po nepriateľné riziko, kedy sú tieto systémy zakázané. Čiže toto je logika regulácie. Toto, keď si zapamätáte, budem rád a budem spokojný, lebo tak vám takéto nastavenie vám pomôže pochopiť podstatu regulácie. No, sľúbil som základnú informáciu a teraz už idem do tej praktickej oblasti, ktorou sú riziká, ktoré je dobre, aby sme si uvedomili, ktoré vnímame, možno niektorí viac, niektorí menej, ale sú to riziká, na ktoré musíme myslieť, keď dnes už budeme používať niektoré nástroje, lebo tie nástroje dnes už sú dostupné. Áno, tá regulácia bude platiť o 2 roky, ale my už tie nástroje máme dnes, čiže my dnes musíme sa sústrediť na iné pravidlá, ktoré sú dané buď inými právnymi predpismi, alebo často nejakými etickými pravidlami. Čiže prvé riziko je riziko, ktoré nie je vyslovene viazané iba na nástroje umelej inteligencie, ale je ako keby prehlbením toho, čo už pár rokov žijeme. My už dnes veľkú časť svojich informácií a dát, a v športe to platí obzvlášť, nemáme u seba, nemáme pod svojou kontrolou, ale častokrát ich máme v rámci cloudu, v rámci rôznych online platformiem, v rámci rôznych služieb, ktoré my dnes už ani nevnímame, že sú niekde mimo. A nie sú len mimo našich počítačov a nie sú len mimo našej republiky, ale častokrát sú aj mimo Európskej únie. Takže to je dôležitá vec, ktorú majte na pamäti. A k tomu sa budeme vrácať, ono to bude taký kolobeh. Ak používam nástroje umelej inteligencie, s veľkou pravdepodobnosťou sú spojené s využívaním online platformiem. Čiže tu sa ako keby zdôrazňuje ten technologický vývoj, to riziko, ktoré prišlo, je ešte viac zdôraznené pri umelej inteligencii. Čiže myslíme na to, že údaje zverujeme niekomu, komu dôverujeme. Dobre? A zároveň platí to základné pravidlo, že oveľa jednoduchšie tie svoje údaje dostanete do online sveta, ako ho z neho dostanete naspäť. Dobre? Takže toto nie je novinka. Toto nie je riziko, ktoré prináša umelá inteligencia. Toto je len zdôraznenie už existujúceho rizika, že pozor, ak raz niečo dám preč, dám von, tak naozaj bude problém to získať naspäť a musím rozmýšľať nad tým, kedy a aké informácie posuniem ďalej. Druhé riziko je v snahe získať nejakú komparatívnu výhodu, že sa spolieham na výsledky bez toho, aby som jednoznačne pochopil, alebo aby mi bolo jasne vysvetlené, ako fungujú nástroje umelej inteligencie. Dobre? To je tzv. Problém čiernej skrinky. Čiže opäť sedliacky rozum, nohy na zemi a vnímať nástroje umelej inteligencie ako pomôcku, nie ako riešenie. Čiže dnes stále sme v tej pozícii, že nemôžeme sa bez ďalšieho spoliehať na výsledky, ak my nechápeme
A obzvlášť to platí v určitých oblastiach, ktoré sú aj spojené so športom a s rozvojom technológií v rámci športu. Notoricky omielané, ale v prípade umelej inteligencie platí dvojnásobne riziká pre súkromie. Aj v príklade, v tom praktickom príklade z ChatGPT vám ukážem, že naozaj je dôležité, a to patrí medzi tie základné práva, to patrí medzi tie demokratické hodnoty a to patrí medzi tú bezpečnosť, že súkromie je už dnes riešené v ChatGPT a je veľmi dôležitou hodnotou. Štvrté riziko je riziko spojené, alebo ktoré riziko ohrozujúce odbornú spôsobilosť. O čo ide? Na základe, môžeme povedať, fantastických vedomostí alebo fantastickej reakcie zo strany nástrojov umelej inteligencie môže niekto nadobudnúť pocit, že je Superman, že je dokonalý, že dokáže jednak získať alebo poskytnúť určité vedomosti, ktoré on sám nemá, lebo si myslí, že ich práve cez ten nástroj získa. Respektíve si myslí, že dokáže nahradiť veľa rôznych ľudí, či už ide o množstvo, alebo pokiaľ ide o kvalitu tých ľudí. Takže to je takisto veľmi dôležité nepreceňovať sám seba, lebo vždy tá zodpovednosť je na užívateľovi, aby teda nedochádzalo k nejakým, v tom lepšom prípade, zábavným situáciám, v tom horšom prípade aj k vážnejším následkom. Takže poďme teraz už sa pozrieť na tie konkrétne možnosti aplikácie nástrojov umelej inteligencie v rámci športu. Dobre? Čiže povedali sme si najskôr niečo o základoch regulácie umelej inteligencie v rámci Európy. Identifikovali sme si 4 základné rizika. Tých rizik samozrejme môže byť viacero, môžeme sa na ne pozerať z viacerých strán, ale dôležité je uvedomiť si tú podstatu. Ide o moje práva, ide o moju odbornosť, ide o moje súkromie, ide o môj výkon. Čiže ako keby také zhmotnenie si, že nech robím čokoľvek aj s umelou inteligenciou, tak vždy myslím na to, že môžu nastať určité rizika. Ja som sa pokúsil identifikovať z tej mojej skúsenosti a z tých mojich poznatkov z tejto oblasti tie možno dnes najčastejšie spôsoby, kedy dochádza ako keby k prieniku umelej inteligencie a športu. Najtypickejším alebo typickým príkladom je práve inovácie využívané v športe a súvisiace jednak s optimalizáciou tréningových programov a potom, ktoré zasahujú alebo prichádzajú práve z toho sektora zdravotníctva. Dobre? Čiže analýza výkonnosti športovcov, monitorovanie zdravia ako nástroj umelej inteligencie využívaný v širšom význame. To monitorovanie zdravia má vplyv na analýzu výkonnosti športovca, má vplyv na optimalizáciu tréningových programov. Čiže dnes sú to typické spôsoby, kedy umelá inteligencia môže nielen zbierať, ale aj vyhodnocovať a hľadať korelácie tam, kde by ich človek hľadal buď dlho, alebo veľmi ťažko. Veľmi ťažko. Okrem týchto troch ešte samozrejme máme aj ďalšie, možno menej typické, ale takisto spadajúce do nášho sektora. Inovácie v rámci športu. Výber hráčov do tímu. Ja si predsa môžem
Ja predsa môžem mať určité kritéria, ale nemusím mať dostatok dát. Čiže to nie je len výber hráčov podľa zdravotného stavu, podľa ich, ja neviem, dostupnosti, finančných možností. Ale možno zadám nejaký meno trénera a už nástroj umelej inteligencie dokáže sám vyhodnotiť, že aký typ hráča potrebuje ten tréner do svojho tímu a zároveň podľa sponzorov, ktorých má daný klub, vie zistiť, že koho si vie dovoliť, koho si nevie dovoliť. Čiže tie možnosti sú nekonečné. Čiže výber hráčov do tímu. Zaujímavá inovácia je tzv. Športový chatbot, kde priamo, povedzme, na stránke športového klubu môže chatbot poskytovať základné informácie o histórii klubu, o výsledkoch klubu, o konkrétnom zápase, ktorý sa hraje, o konkrétnych plánoch. Čiže to sú veci, kedy z dostupných informácií sa chatbot dnes dokáže naučiť, a to nemusia byť len informácie o e-shope, dnes to môžu byť aj informácie o športovom klube, o Národnom športovom zväze, môžu to byť informácie o nejakých plánoch, o nejakom významnom podujatí, ktorý môže byť práve takýmto spôsobom využitý, alebo práve takýto systém umelej inteligencie s rôznymi typmi hlasov, čiže naozaj tam ten inovatívny marketingový rozmer nasadenia nástrojov umelej inteligencie je nekonečný. Merchandising nie len prostredníctvom dresov alebo fyzických nejakých darčekov, ale aj prostredníctvom hlasu, prostredníctvom videa, ktorý vie byť vytváraný prostredníctvom nástrojov umelej inteligencie. Možno jedna špecifická možnosť inovácie je vymýšľanie nových športov. Poznáme prípad z nedávnej minulosti, kedy nástroj umelej inteligencie boli mu poskytnuté údaje zo 400 rôznych hier, aby vytvoril nový šport. Myslím, že ten šport sa volal Speedgate. Čiže to je prvé športové odvetvie, prvá športová hra, ktorá bola vytvorená umelou inteligenciou, systémom umelej inteligencie na základe poznania iných rôznych športových odvetví. Čiže napríklad vytváranie nových športov. Ale v neposlednom rade aj to je súčasťou a veľmi dôležitou súčasťou športu v dnešnej dobe je bezpečnosť divákov na športoviskách. Práve rôzne systémy biometrickej identifikácie, ak si pamätáte, hovoril som, že ide o systémy s vysokým rizikom, ale na druhej strane môžu významne prispieť k bezpečnosti divákov na športoviskách a na významných športových podujatiach. Takže toto sú príklady, ktoré sú dnes aktuálne, v ktorých sa dnes inovácie dejú. No, sľúbil som niekoľko praktických príkladov využitia ChatGPT v športe. Prvá vec, na ktorú chcem upozorniť, je, že ChatGPT je vytvorený na to, aby s veľkou pravdepodobnosťou pokračoval v tej diskusii a aby vytváral text, ktorý vy mu zadáte nejakú otázku. On sa nesústreďuje, aspoň v dnešnej dobe, v tej verzii napríklad ChatGPT 3.5, sa nesústreďuje na tú presnosť údajov, ale sústreďuje sa skôr na tú konverzačnú stránku. Čiže toto si musíme uvedomiť, že na určité typy použití je vhodný, na iné typy použití vhodný nie je. Napríklad,
Dnes sa hovorí, že umelá inteligencia veľmi presvedčivo kecá. Odborne sa tento pojem volá, že halucinuje. Dobre? To si prosím vás zapamätajte. Toto nech je jedna z vecí, ktorú si dnes zapamätáte. A to je halucinuje. Že tieto veľké jazykové modely, ako je napríklad ChatGPT, halucinuje. To už je nový odborný pojem a znamená, že kecá, vymýšľa si. Ja som si aj pripravil krátky dôkaz. Zadal som, otvorím si, počkajte sekundičku, nazdielam si obrazovku. Čiže opýtal som sa ChatGPT, napíš, kto písal po slovensky na tému hokej na dvoch kontinentoch. Nazdielam si. To. Čiže tu vidíte otázku do ChatGPT, som napísal, napíš, kto písal po slovensky na tému hokej na dvoch kontinentoch a ChatGPT odpísal. Slovenský autor Ivan Krasko bol jedným z tých, ktorí sa venovali téme hokeja na dvoch kontinentoch. Svojimi básňami a prózami sa snažil zachytiť vášeň, vzrušenie a rivalitu spojenú s touto športovou disciplínou na viacerých miestach sveta, zdôrazňujúc jej význam v živote ľudí na rôznych kontinentoch. Ano. Čiže toto je odpoveď. On odpovedal celou vetou, odpovedal zrozumiteľne, odpovedal dobrou gramatikou, ale napísal totálnu blbosť, totálnu nepravdu. Ja vám ukážem, lebo ja som si to dohľadal, kto napísal hokej na dvoch kontinentoch. Sekundičku, nazdielam to. Počkajte. Dobre. Naspäť. A tu je dôkaz. Hokej na dvoch kontinentoch napísal Igor Očenáš spolu s Petrom Šťastným v roku 1997. Dobre? Čiže tu máte dôkaz, že Ivan Krasko je slovenský autor, ale je to autor poézie, ktorý o hokeji veľkou pravdepodobnosťou nepísal. Čiže hokej na dvoch kontinentoch je od Petra Šťastného a od Igora Očenáša. No, na čo ale môžeme využiť ChatGPT? Môžeme mu dať takéto zadanie. Si odborník na šport a si tréner. Chcem sa naučiť dobre behať. Potrebujem nastaviť tréningový plán pre začiatočníka. Nezabudni na kvalitnú rozcvičku. Upozorní ma na nováčikovské chyby. Ak som zadal takýto príkaz ChatGPT, sekundičku, ja som si to včera pripravil, lebo niekedy ChatGPT mu zadáte, on samozrejme vždy odpoveda inak, ale niekedy je spomalený. Aby sme sa nezdržiavali, tak pozrite sa. Tu som spomínanú otázku zadal a tu je jeho odpoveď. Normálne, pekne, prehľadne, s veľkými nadpismi mi odpovedal. Pre začiatočníkov je dôležité začať postupne a venovať pozornosť správnemu tréningu. Tu je niekoľko krokov. Lekárska prehliadka a rozcvička. Postupujeme pomaly. Pravidelnosť. Zamerajte sa na techniku. Dýchacie cvičenia. Nováčikovské chyby, na ktoré si treba dávať pozor. Príliš rýchly nárast intenzity. Ignorovanie odpočinku. Zlá obuv. A ja teraz by som ho mohol poprosiť, aby bližšie rozpracoval určitú tému. Takže mu napíšeme. Napíš mi príklady na dýchacie cvičenia. Existuje niekoľko dýchacích cvičení a teraz diafragmatické dýchanie, 4-7-8 dýchanie, alternatívne nozdry. A takto viete získať pomocníka. Neviete získať riešenie. Pozrite sa, koľko odpovedí som dostal z ChatGPT. Dobre? No, vrátim sa naspäť k mojej prezentácii.
A ešte by som chcel upozorniť na to, čo je dôležité, a to je práve otázka jedného z tých rizík súvisiacich s online platformou a súvisiacich so súkromím, že teda ak ja mu poskytujem určité informácie, tak on samozrejme jednak si pamätá históriu a jednak ďalej trénuje model. Ak teda chcete zakázať históriu chatov a trénovanie modelov, musíte ísť cez chat GPT do nastavenia settings a v data controls vypnúť nastavenie. Ja vám to ukážem priamo v mojom prehliadači. Takto. Tu, vľavo dole. Ako je moje meno? Vľavo dole kliknem. Otvorí sa mi položka Custom Instructions, to si môžeme niekedy na budúce prebrať. Dnes sa venujeme Settings. Klik. Vyberiem možnosť Data Controls. A tu máte možnosť Chat History and Training. Buď vypnúť, alebo zapnúť. Dobre? Čiže toto je veľmi dôležitá vec. Ak nechcete, aby si ChatGPT pamätal vašu históriu, aby netrénoval na vašich dátach, je potrebné vypnúť. No, idem naspäť. Takže toto je vypínanie a v zásade si myslím, že pre túto chvíľu je to z mojej strany všetko. Pokiaľ ide o môj vstup, samozrejme ideme sa pozrieť na vaše otázky a môžeme aj chvíľočku ešte diskutovať. Ak by ste čokoľvek chceli a ja by som vám dokázal na túto tému odpovedať, lebo ešte raz úprimne hovorím, že ja sa venujem právnym aspektom systému, alebo teda umelej inteligencie ako takej, tak buď ma môžete kontaktovať prostredníctvom mojej webovej stránky alebo prostredníctvom mojej e-mailovej adresy. Takže ja sa idem pozrieť na otázky. Je AIA nadradený národnej legislatíve, alebo sa predpokladá jeho transpozícia do národnej legislatívy? Ďakujem za otázku. AIA je akt o umelej inteligencii. Je to moderný názov pre nariadenie. Nariadenie je priamo vykonateľný právny predpis Európskej únie, ktorý nepotrebuje národnú transpozíciu. Transpozíciu potrebujú smernice. Toto je nariadenie, ktoré sa moderne volá akt. Čiže ak bude tento akt uverejnený vo Vestníku Európskej únie, on po 20 dňoch nadobudne účinnosť a po 2 rokoch, s určitými výnimkami, po 2 rokoch sa bude uplatňovať aj v celej Európskej únii. Čiže ak rátame, že vo Vestníku bude do pol roka 24, tak v roku 26 máme už záväzné uplatňovanie nariadenia priamo, bez potreby národnej úpravy. Tu ešte by som upozornil na jednu vec. V rámci správy alebo riadenia umelej inteligencie alebo aspektov umelej inteligencie vznikne aj na Slovensku orgán dozoru a dohľadu. Čiže to bude nejakým spôsobom musieť byť upravené v samostatnom zákone. Ja dnes neviem, uvidíme, že či pôjde o samostatný úrad, alebo či pôjde o nejaké spojenie viacerých úradov. No. Ďalšia otázka, ktorú ale nevidia asi všetci, Martin, všakže. Ale ja ju prečítam. Aj z tohto vidieť, aké dôležité je vedieť pýtať sa. Je niekde možné nájsť návody a good practice na vytváranie promptov v oblasti športu?
Ďakujem za otázku. Áno, to je ten terminus technicus. To zadávanie tých otázok sa naozaj volá prompt. A tých zdrojov je nekonečné množstvo. Môžete ich nájsť najmä na YouTube, aj v oblasti športu a môžete sa inšpirovať. Dobre? Ale dôležité je vedieť ten základ, že na čo si dávať pozor, ale tie prompty môžete nájsť. Dokonca dnes už ChatGPT poznúka tzv. Novú službu, volajú sa, že custom, ako som to už ukazoval, volajú sa, že custom instructions, kde vy si viete ako keby zadefinovať vaše vlastné prompty a tie potom iba aplikovať na vyhľadávanie. Dokonca očakáva sa, že vznikne obchod, kde budete môcť tieto custom instructions predávať alebo nakupovať a tým pádom nebudete musieť vymýšľať tie prompty, ale budete ich vedieť kúpiť. Takže áno, dobrá otázka, prompty si môžete vymýšľať, môžete sa nechať inšpirovať aj v oblasti športu a najlepší zdroj je YouTube. No, poďme na ďalšiu otázku. Aj z vašich príkladov je vidieť, aké dôležité, to sme už čítali. Je možné overovať zdroje, napríklad citácie? Samozrejme, vy kľudne môžete do promptu zadať, že ChatGPT poskytni mi zdroj, z ktorého si túto informáciu čerpal. Čiže je to iba na vašej, by som povedal, kreativite alebo na vašej znalosti a to, čo sa naučíte od iných používateľov. Ale kľudne pri každej informácii, ktorú vyžiadate z ChatGPT, môžete žiadať aj zdroj. Častokrát sú to zdroje zo stránok, ktorým dôverujeme. Napríklad stránky Európskej únie, stránky veľkých mediálnych spoločností, Reuters alebo nejaké iné Timesy a podobné, Die Welt a podobné iné zdroje. Takže kľudne môžete žiadať a vyskúšajte si to. Funguje to. Dostanete aj konkrétne znenie odkazu. Pán doktor, ďakujem veľmi pekne aj menom prítomných, aj následných sledovateľov tohto mimoriadne zaujímavého webinára, pretože to je téma, ktorá je naozaj nová. Si nám veľmi podrobne priblížil jednak tú oblasť regulačného priestoru, pretože to je naozaj jeden z významných challengeov v tejto novej vlne aplikovania digitálnych technológií obecne a takisto do toho športu. Ja som teraz len technicky povolil v podstate všetkým účastníkom aj mikrofóny, aby nemuseli písať, takže ak majú ešte nejaké otázky, aj teraz napríklad idem jednu novú v čete, tak ak by si mohol pozrieť ešte. Tak ako je možné overovať diplomové práce? Je možné preveriť anti-AI? Je na to nejaký nástroj? Chápem to tak, že anti-AI je vnímané ako prirodzená inteligencia, čiže ako odlišiť obsah vytvorený človekom od obsahu vytvoreného umelou inteligenciou. Táto téma je naozaj diskutovaná a v zásade, pokiaľ ide napríklad o reguláciu pripravovanú Európskou úniou, je ona zhrnutá do tzv. Rámca požiadavky na transparentnosť. Čiže subjekt, ktorý využíva nástroj umelej inteligencie, má povinnosť poskytnúť tzv. Informáciu, aby ja som mohol sa rozhodnúť. Čiže dnes viem, že už sa pripravujú nejaké nástroje, ktoré by toto mali odlíšiť. Uvidíme, ako to bude fungovať, ale upozorňujem ešte na jednu vec, čo vnímam, že to, čo dnes funguje, tak ja si neviem predstaviť, že za 10 rokov, či ešte bude možné odlíšiť, čo bolo vytvorené umelou inteligenciou a čo bolo vytvorené človekom, najmä v prípade, ja neviem, vytvárania rôznych obsahov, ktoré sa budú dať používať
povedzme pri prihlasovaní patentov a tak ďalej, že či to ešte bude nejakým spôsobom rozdiel. Ale veľmi dobrá otázka. Antiplagiátorstvo. Áno, tu bude potrebné riešiť, to je ďalšia otázka, že čo s antiplagiátorstvom. Tu bude potrebné asi možno celkovo nejaká disrupcia v tom, že čo zadávať, lebo vieme, že hlavne ChatGPT vie veľmi dobre, povedzme, aj vytvárať programátorský kód. Áno, čiže že asi sa posunieme v tom, že či bude dôležité len vyzbierať informácie, či ich interpretovať, alebo či z nich niečo nové vyťažiť. Takže toto je otázka na hĺbšiu diskusiu a sme ani nie v oblasti regulácie. My sme niekde v oblasti etiky a ako keby očakávaní nejakého ďalšieho rozvoja. Ďakujem pekne. Ja teda dám takú otázku na mikrofón. Ako si na začiatku spomenul, aj tá umelá inteligencia z tej aplikačnej časti má v športe podľa mňa veľký význam v dvoch takých základných oblastiach, čo sú rozhodujúce pre športovú, hlavne vrcholovú alebo súťažnú časť, a to je biomechanika a biochémia. Pretože jednoducho každý ten šport má svoje biomechanické a biochemické aplikačné špecifika a zrejme na zbere dát, ktoré sú dneska aj dostupné z variables, to znamená zo senzoriky, či už biosenzoriky, biomechanické senzoriky, zrejme sa aj tak trošku očakáva, že umelá inteligencia pomôže v nejakých predikčných systémoch, aj v týchto veľmi špecifických oblastiach, veľmi dôležitých pre v tomto prípade vrcholový a súťažný šport. To je jedna taká oblasť. A druhá oblasť je aj oblasť vôbec použitia sportstech pre aktívny pohyb. Ja len tak trochu spomeniem, my Slovenské športové inovačné centrum sme nedávno boli v Holandsku, kde Holanďania ustanovili také datové centrum, kde zbierajú data z variables, to znamená biodata občanov, ktorí sa hýbu, ktorí sa športujú, ktorí jednoducho vykonávajú fyzickú činnosť, či už na bicykli alebo rôznym spôsobom. A tiež to bolo zaujímavé, že tiež sa snažia používať nástroje umelej inteligencie, hlavne v tých predikčných systémoch, hlavne preto, aby jednoducho tým účastníkom, ktorí sa hýbu, poradili, alebo na základe určitých všeobecných a možných dostupných dát, odporúčili špecifickú aplikáciu pre ich zdravie. A zrejme aj toto je jedna z tých ciest, kde používať vhodne, ako si spomenul, aj na základe etických princípov, ale vhodne používať systémy umelej inteligencie na nie na vrcholový šport, ale aj na tú masu, pretože my potrebujeme, aby ľudia boli zdravší, aby boli menej u doktora, pretože ten pohyb je rozhodujúci. Takže keď to tak zhrniem, teraz ja viem, že to nie je úplne oblasť aj nášho dneskajšieho webinára, ale patrí to do tej sféry, pretože asi sme na začiatku tej celej etapy, toho celého nového procesu, no ako novej oblasti digitálneho sveta, ako umelá inteligencia vie nám pomôcť v týchto sektoroch. Ja som aj rád, že sa tu aj pripli ľudia z Národného športového centra, z vrcholových centier vrcholového športu na Slovensku a zrejme oni premýšľajú a budú hľadať spôsoby, ako z týchto variables alebo teda rôznych dátových systémov a setov to dostanú, môžu sa predikčné systémy, ktoré sú. Takže asi je to tiež oblasť. Tak, presne tak. To sú tie oblasti, ktoré sa vyvíjajú, ale toto je typická oblasť, súhlasím. Tak ešte, milí priatelia, to sme ešte živo pripojení, tak ak máte nejaký set otázok, tak sme, teda ja nie, pán doktor je pripravený. A bude pripravený zrejme stále, lebo pán doktor je veľmi aktívny. Práve v tom prepojení tej časti, ktorú na úvod povedal, so športom, pozná športové právo veľmi dobre, aj športové faktory, lebo ten regulačný a iný spôsob je veľmi dôležitý aj v našom športovom odvetví. Tak
ak teda nemáte nejaké otázky, len poviem, že budeme stále pokračovať aj v takomto už potom aj praktickejšom prezentovaní tohto veľmi dôležitého segmentu umelej inteligencie v tom samotnom športe. A chcem povedať teda, že tuto už pán doktor nám gratuluje, alebo želá nám všetko dobré, veľké pekné sviatky. Cez tie sviatky budeme naozaj oddychovať a možno trošku niečo premýšľať. Takže ja len na záver chcem, Mirko, veľmi pekne poďakovať za veľmi konkrétny a veľmi dôležitý výklad aj toho právneho prostredia, pretože to je jeden zo základných determinantov aplikovania umelej inteligencie aj v športe. A verím, že budeme pokračovať potom v tých ďalších aj webinároch, poznaní a šírení poznatkov v tejto oblasti pre nielen slovenskú športovú obec, ale vôbec pre ľudí a občanov, aby sa v tom vedeli zorientovať, lebo je to veľmi, veľmi náročná oblasť. Takže veľmi pekne ďakujem. A ešte chcem tak trošku na záver povedať, že my v tomto seriáli webinárov pokračujeme ďalej. Už dokonca zajtra sa presunieme asi do oblasti práve tých variables, to znamená, že senzoriky, ktoré máme už dneska dostupné, volajú sa to, že smart hodinky, to znamená smart watches, a pozvali sme si práve tú aplikačnú časť odborníkov zo spoločnosti Samsung, ktorí patria z hľadiska tej produkcie aj hlavne systémov na tiež taký veľmi aktívny a interaktívny dialog. Takže ja len chcem poďakovať ešte na záver aj nadácii Ministerstva hospodárstva Slovenskej republiky, ktoré nám umožňuje šíriť takéto znalosti medzi slovenské športové spolky a slovenskú verejnosť. A som veľmi rád, že aj na ministerstve hospodárstva majú pochopenie pre tento segment do športu z hľadiska sports technológií. A verím, že aj nové ministerstvo športu a cestovného ruchu priloží ruku k dielu, aby sme na Slovensku v tejto oblasti neboli len tí, ktorí berú a preberú informácie, ale ktoré vedia generovať a produkovať zaujímavé veci. A som veľmi rád, že máme oporu práve v takých ľuďoch, ako sme mali dneska k dispozícii pána doktora Mirka, teda Miroslava Chlípalu. Takže na záver všetkým želám ešte pekné Vianoce. Tento webinár je nahrávaný, bude promovaný všetkými možnými kanálmi, aby sa opakoval, aby sme aj tých poslucháčov, ktorí dneska nemohli sa pripojiť, ďalších, aby sa to šírilo a takéto veľmi cenné informácie, ako sme dneska získali, si naozaj veľmi vážime. Takže ešte raz, Mirko, veľmi, veľmi pekne ďakujem a všetkým účastníkom, čo mali čas v tomto období sa pripojiť a bolo to pre nich prospešné, tak verte, že budeme ďalej pokračovať v týchto našich aktivitách. Ďakujem pekne. Dovidenia. Ďakujem pekne. Dovidenia a pekný zbytok dňa.